Bločková lotéria je absolútny úspech. Tak hodnotil bločkovú lotériu po niekoľkých mesiacoch prevádzky v interviu pre nemecký denník minister financií Slovenskej republiky Peter Kažimír. Ministerstvo financií v rámci svojej stratégie malo za jeden cieľov lepšiť výber daní, DPH a zároveň znížiť počet podvodov, ktoré v tejto súvislosti nastávajú. Národná bločková lotéria je veľmi inovatívna myšlienka a zároveň aj veľmi jednoduchá. Motivovať obyvateľov alebo občanov Slovenskej republiky, aby si pýtali pri svojich nákupoch bločky. Tieto bločky potom môžu registrovať na portáli Národnej bločkovej lotérie a získať niektorú z veľmi zaujímavých cien. A štát týmto dosiahol, poprvé, obchodníci sú motivovaní tieto bločky vydávať a druhý cieľ boli data. Finančná správa získala veľké množstvo údajov, ktoré môže analyzovať a neskôr rozhodovať, ktorí obchodníci sa ako správajú, či sa správajú korektne a férovo voči štátu a občanom. A projekt Národnej bločkovej lotérie bola webová aplikácia postavená na technológiách Microsoft Server 2012 a Microsoft SQL Server 2012. Hráči mali možnosť hrať túto lotériu aj pomocou mobilných zariadení na platforme Apple, Android a samozrejme Microsoft Windows Phone. Špecifikom tohto projektu bol fakt, že celý vývoj bol robený na platforme Microsoft a na tejto Microsofte platformy bol portovaný. Celkovo sme registrovali vyše 70 000 stiahnutí aplikácie pre všetky mobilné platformy. Projekt Národnej bločkovej lotérie bol veľmi špecifický a bol to pravdepodobne najintenzívnejší štart týchto projektov v histórii Slovenska. A čo sa týka nejakých údajov, ktoré by sme mohli spomenúť, tak napríklad za prvý deň bolo registrovaných 50 000 hráčov, za prvý mesiac to bolo 300 000 a v súčasnosti je v portáli Národnej bločkovej lotérii registrovaných vyše 10% pracujúcej populácie Slovenska. Projekt Národnej bločkovej lotérie bol obrovským úspechom. Ja by som sa veľmi rád aj touto cestou chcel poďakovať nášmu zákazníkovi spoločnosti Typos za šancu a dôveru, ktorú nám dali.